Čaute ľudia, dneska si urobíme dneska upravíme Manchester United za kariéru, takže jak viete, tak to asi nesidíme za jeden deň, z tohto bude séria. Musíme z Manchester United vyhrať 3 Ligy majstrov, 1 Ballon d'Or a 2 Premier League tituly. Dáme si skutočného trénera, dáme si, čo ja viem, dáme si Pepa Guardiolu. Že môžeme aktívni, môžeme dávať ďalej. Už sa nám načítava kariéra za Manchester United. Takže dneska by sme mohli vyhrať toto, nejakú trofej. Počkáme, dokým sa nám tu načíta. A sme tu. Neviem, ktoré som tu mal. Asi toho tu. Dobre, môžeme zapnúť. Moja základná 11. Ideme sa pozrieť, jak vyzerá náš tým. Bruno Fernandes, Højlund, Ahmad, Eriksen, Ugarte, Harry Maguire, Martinez, Diego Dalot, Onana, De Ligt a Mazraoui. Na striedačke máme veľa hráčov. Mason Mount, Lukas Shaw, Evans sú zranení. Teraz si robíme základnú 11. OK. To by sme mohli dať tu na. A Alejandro Garnacho nezostane na striedačke. Zirkzee pôjde na hrot útoku. Ako on je prvý útok. Ugarte sa vymení s týmto ani v živote som ani nepočul. Dorgu. Quinfern. To vymeníme za napríklad toho Malcia. Takto by sme mohli začať do prvej sezóny. Áno. Ideme sa pozrieť na centrum týmu. Štatistiky. Radek, Vitek. Dobre. Diego dalo 36 zápasov, 7. Takže máme tu pár. Takže sú tu dobrí hráči, ale neviem, čo dokázalo Manchester United tak dobre začali, keď tam bol ešte Ronaldo a teraz pána Becka. Dobre, Marcus Rashford na hostovaní. Antony tiež na hostovaní do Realu Betisu. On tam dáva výborné výkony. Keď som kúkal živo zápas, tak som videl, že čo tam robil. Dobre. A OK, mohli by sme akože začať. Z Leicesterom nás čaká zápas, ktorý si dáme. Nebudeme ho hrať, som zabudol, jak sa to volá. Dobre ľudia, dáme rýchlu simuláciu a na penalty sme vyhrali. Tak dobre, to je dobré. Harry Maguire, najlepší hráč, na 13. mieste v Premier League. 13. miesto v Premier League. A keby ste chceli vedieť, že na čom to hrajem, tak hrajem na PlayStation 5. Community Shield. Na penalty. FA Cup. Na penalty sme vyhrali. Carabao Cup, vo finále Liverpool a Arsenal. Vyhrali 4-2. Champions League.
Barcelona ona hraje s Bayernom Mníchov, nie? Sa mi zdá. A on je play-off. Dobre. Harry Maguire najlepší hráč. Môj by sme dať už kanceláriu. Kalendár. Koľko máme na prestupy? 147 miliónov eur máme na prestupy. Mohli by sme takého kúpiť. Ja sa pozrieť, že len tak. Ja by som asi kúpil nového rotového útočníka namiesto Zirkse a Amada. Ideme povedať do útoku by som investoval do nejakého lepšieho, napríklad Benjamina Šeška. Ale chcem ísť nejakou lacnejšou variantou. Takže ideme sa pozrieť. Alebo Amada by sme mohli nechať. ...33 rokov má Antoine Griezmann. To si myslím, že ho kúpim. A kde je? Tu je Viktor Gyökeres. Asi tohto by som kúpil, Viktora Gyökeresa. Ideme ho kúpiť. Takže máme toľko... Čo? Idem si vyhľadať Viktora Gyökeresa. Nebude žiadny Mia. Podvoje, nemáš veľa. Ideme ho kúpiť. Ideme ho kúpiť, Viktora Gyökeresa. Myslím, že idem dobrou cestou. Hneď dáme 100 miliónov. Čo na to povie? Čo? 100 miliónov som dal. Či koľko som dal? 100 000! Nie. Buči čo? Hej, milión som dal. A oni to nepríjmujú? Pána Beka. Teraz si môžem hľadať ako iného. Hrotového útočníka. Nemám už taký presný výber. Rozmýšľam, že koho. Ideme si vyhľadať nejakú posilu. Bo fakt už neviem ľudia. Už neviem, že koho mám kúpiť. Bo všetci takí... Nenapadá ma žiadny už. Prepáčte, ale neviem, čo mám rozprávať, bo... dobu som nevydal žiadne video. A je to také divné. Zase nahrávať. Ale... Neviem, nemáme na ňu peniaze. Alebo... Vymeníme ho z Excel a priplatíme 50 alebo 40 alebo miliónov. Julián Álvarez. Ideme. Ja sa vám ozvem za chvíľku. Na videa. Dobre. Výmena hráče. Útočník. Rasmus alebo... Aby som dal asi Rasmunda Højlunda. Zirkse je starší, takže dávame Zirkseho. A k tomu by sme mohli zaplatiť... ja som na Gyökeresa dal 1 milión. Dáme 50. Predĺžiť nabídku. 51, dobre. O 1 milión, fakt. Dobre. Už sa iba ideme dohodnúť. Ale to sa vám ukážem. Dohodnúť sa s Julianom Álvarezom nebolo vôbec ťažké.
plat 140 000. Takže asi tak. Ideme hneď, vedení týmu. A ešte není prestupové, ja som zabudol. Jaj. Joj. No ale, dobre, už dávame kanceláriu. Budeme dávať asi do konca sezóny. Dávame to a uvidíme sa na konci sezóny. Dobre, už raz sa nepôjdeme do konca sezóny, ale tieto zápasy si už zráme sami. Pár zápasov do konca. Ideme sa pozrieť, že na akom sme mieste v Premier League. Sme na 11. mieste, to je celkom dobré. Ideme si odohrať zápas proti Newcastle United. Ideme si odohrať za tento zápas. Pod vedením Pepa Cordell to trochu ide. Chce na loptu. Sú nahrávky. Od Delikta. Pekný Delikt teraz, zbral loptu. Garnacho na Zirkseho. A Zirkse dáva gól. Na 1-0. Harry Maguire bude striedať za Horního Jora. Vy, keď chcete ďalšie videá z FIFA z nejakej kariéry, napríklad za mistra Auru Antonyho, tak kľudne mi napíšte do komentárov, ale prepáčte, že toto video bude trochu dlhšie. FIFA ma baví veľmi. A keď tak, môžeme si zaradiť aj Ultimate Teamy. Mám v pláne urobiť budúce video na Ultimate Teamy. Pekne od... neviem, koho, Dubravka chytá v bránke. Slovenský golman. Teraz, po koncu sezóny sa nám vráti Antony a Marcus Rashford z hostovania. Ale si myslím, že Antony, on bude hráč mesiaca v La Lige. A pravda branka Zirkse a nič, netrafil to. Noj. To čo spravil? Ešte dáme simulovať, bo toto nechcem ani odohrať už ten zápas. A ukáž, 3-3. On ju dal potom gól. Na druhý Izák. A Murphy a Houghton dával nám gól. Dúfam, že ma dobre počujete. 8. finále, štvrťfinále Európskej ligy proti Real Sociedad. Ideme. Hej, štvrťfinále. Ukáž. 1-1, takže dávame kanceláriu. No, pozrieme sa na koniec sezóny. Dobre, ľudia, máme tu koniec sezóny. Posledné 2 dní do tej sezóny. V Premier League sme utiahli to 6. miesto. Druhé miesto v Community Shieldu.
5. kolo v FA Cupu, štvrťfinále FA Cupu, semifinále sme vypadli. No. Toto sme pokašľali ľudia. Prvá sezóna nič také dobré. Dobre, uvidíme sa v novej sezóne. Prichádza nová sezóna, prichádza Julián Álvarez do Manchester United. Pep Guardiola sa s ním už víta. Takže dúfam, že nedopadne ako Harry Maguire alebo ako Antony. Takže asi tak. Prepáčte tú kameru. Kameru mám dobrú, len stojan mám zlý. A zabudol som povedať, zanechajte mi tu odber a lajky, veľa lajkov. Dobre, ideme pozrieť, že ideme ďalej. Ideme sa pozrieť, že ide dobre. Prestupuje. Dúfam, že hráme aspoň nejakú ligu. Ale mali by sme hrať Európsku ligu ešte. Ethan Bentley odchádza do Valencie, Lisandro Martinez chce prestúpiť do Bayernu Mníchov. Chce ju za ňou Brisa Zargauza vymeniť. Nie, chceme si ho nechať. Tým. 86 rating Julián Álvarez. Garnacho sa bardzo nevylepšuje. Bruno Fernandes. On má 34 rokov, on už pôjde iba dole. A obrana nič sa nevylepšilo. Nič. Vrátili sa zastávania. Marcus Rashford sa vrátil. Jadon Sancho. Prepáčte za tú kameru. Jadon Sancho. Antony 78 rating. Čo mám s kamerou? No. Marcus Rashford ide sa kladú na mesto Alejandra Garnacha. Ale dáme mu ešte jednu šancu. Casemiro ide preč. Antony. Hugio. Jadon Sancho 84. Vie zahrať na pozíciu. Áno. Nová základná dynastka Manchester United je veľmi dobrá. Necháme do toho zmeny. Takže tak. Dobre. Prvá sezóna za Manchester United nedopadla najlepšie. Žiadna trofej nebola. Ale to nevadí. Pri druhej časti, druhej sezóne musíme získať nejakú trofej. Dobre, tak čaute.